Ja tu mám tiež otázku na financovanie tvorby, ale teda rovno len doplním tú poslednú skúsenosť. To není asi len tá provízia, len príhra? Od Fica do Fica sme tiež robili s Máriom Homolkom. To sme sa ani neumúvali, že veď peniaze. Ono sa stane, že ja tam vždy som sa snažila, lebo si hovorím, že ja nechcem nikdy veľa peňazí na nejaký film. Vždy človek potrebuje nejako prežiť a urobiť ten film a potrebuje cestovať. Dostala som pár peňazí na krehkú identitu a potom dofinancovanie sa mi podarilo cez Čechov. A tí dali ináč, akože oni boli ako minorita a hľadali viac peňazí. Takže, no. Tak čo ja viem, tak sú tam dva problémy. So Slovenskou televíziou, keď dal aj len percento, tak si to Mario tu vysvetloval, tí, čo ste neboli na tej diskusii, tak keď dá aj len percento z rozpočtu, tak si nadstaví podmienky, ako keby dali 100%. A čo sa týka toho audiovizuálneho fondu, keď ste to teda povedali tak otvorene, teraz čerstvá skúsenosť mojich kamarátov, a to není len otázka hraných filmov, je práve teda, že tie úplatky frčia. Im dlho trvalo, kým pochopili, ja neviem, asi 5 odmietnutí, že vlastne o čo ide. A teraz ten úplatok, alebo teda teraz budú mať projekt schválený, ale prebehlo to tak, že bol im pridelený producent, ktorý je z toho projektu platený. Oni pýtali málo, asi ako aj vy, lebo by im to stačilo na natočenie kvalitného dokumentu. Teraz majú trikrát toľko a ten zvyšok ide tomu producentovi. No tak je to bieda. No je to asi tá korupcia, nie je len v tom filme, ona je asi všade a každý niekde pracujete, aby ste mohli rozprávať nejaké svoje zážitky. Ja môžem tie svoje. Dajme iný zážitok. Ja sa chcem spýtať, vy keď natáčate nejaký dokument, a teda nazvieme to ťažkú tému, alebo keď ste natáčali, ako vás to poznačí ako človeka? Nechcem povedať, že nemôžete kvôli tomu spávať, ale teda tá téma vás pohltí na 24 hodín, premýšľate o tom denne, ste v tom norená, alebo dokážete sa vypnúť a zase sa k tomu vrátiť. A nemyslím teraz, ale skôr na tie filmy z minulosti. To sa vôbec nedá vypnúť, aj keď niečo robíte, tak tí ľudia vám aj vkročia do života, aj s nimi žijete. A ja som si nikdy nedržala taký ten dištanc. Myslím, že nejaká režisérka česká Somerová, alebo Třeštíková povedala, že ona to má odtiaľ potiaľ. Mi sa to nikdy v žiadnom filme nepodarilo. Držať si človeka odtiaľ potiaľ. Je to nejaká dôvera, ktorá ako keď s niekým pracujete a niečo tvoríte. Tak je to úplne. Tak zrovna tie dve české režisérky, väčšina z nich robí časozberné, tak možno aj preto oni potom postupom času možno, nechcem predpovedať, ale možno aj vy dospiete k tomu, že si budete musieť držať odstup, lebo keď vy ste 10 rokov žili životy tých svojich, tých, ktorých dokumentujete, tak to by bolo asi dosť náročné. Takže nech sa páči, ak máte niekto ďalšiu otázku, dám mikrofón. No mňa tak napadá, že keby nebol problém s financovaním, že či máte nejaké ďalšie také geniálne nápady, ako ste prejavili doteraz, lebo napríklad sú aj také spôsoby financovania, aj v Polsku viem, že nejaký projekt sa pustí na verejnosť, nejaký zámer a potom sa zbierajú peniaze a sa to podarí zrealizovať. A Štefan Hríb, Mario Homolka už majú za pár týždňov nazbierané peniaze na nezávislé fungovanie lampy. Takže či cez nich by tiež nešla takto cesta, že lebo je škoda, keby ste mali nápady a ja to obdivujem, ako to robíte, že ten druhý, tretí plán, ako keby tak mimochodom sa vám tam zjavuje, že máte úžasný talent, takže škoda by to bolo nevyužiť. V podstate vždy, keď som niečo chcela urobiť, tak som to urobila. Ja si myslím, že peniaze nie sú to, na čo sa človek môže vyhovoriť, keď ide o dokument. To si myslím, že vy keď niečo chcete urobiť, tak to urobíte. A to som teda vždy mala, vždy som to urobila. Mala som roztočenú gorilu a išla som za Mariom Homolkom a on povedal, vieš čo, buď pôjdem na dovolenku a miniem tie peniaze na dovolenke, alebo ich dám tebe, tak ich dám mne.
A ja som proste to dotočila a urobili sme animácie, ktoré boli asi najdrahšie. Tak ono je to takto s tými filmami. Teraz my píšeme z Inge Hrubaničovou taký scenár a ono to bude z takého úradníckého prostredia. A na to by mal byť hraný film a na ten by sme potrebovali peniaze. A vy asi myslíte taký crowdfunding, kedy vlastne sa to tak zbiera a vydáte nejaké ukážky na web a potom ľudia posielajú peniaze. Možno, že aj to vyskúšam raz, no. Ja to nezavrhujem. Viem, že aj Diana Fabianová tak vyzbierala na nejaký svoj film 10 000 eur. Takže dá sa. Ja myslím, že je veľa ciest. Určite je lepšia táto cesta, ako žiadať od audiovizuálneho fondu a nejak sa im tam prosiť. Ono s tými témami je problém ten, že keď robíte slovenskú tému, tak ja som to videla v tých Karlových Varoch, kde som prezentovala krehkú identitu. A bolo po tej prezentácii a vy sa stretávate s distribútormi zo zahraničia. A ty povedia, keď ten film bude vyzerať tak a tak a tak, tak my ho berieme do distribúcie. A vy buď urobíte svoj film, alebo sa podriadujete tomu európskemu, aby ten európsky divák tomu rozumel. A to je tiež môj nejaký problém, ktorý pri tých filmoch mám, že ja si chcem urobiť svoj film a možno pre toho slovenského diváka asi. Lebo ja neviem rozmýšľať za nejakého európskeho diváka a urobiť, aby niekto tomu rozumel. A nejak sa mi to nedarí tak rozmýšľať. A možno tie crowdfundingy, oni fungujú na tej báze, že aby tomu rozumel aj ten európsky divák, keď máte takú európsku tému. A ja myslím, že žiadne európske témy, také tie európske témy nemám v hlave. Že to by som proste musela manipulovať svoj mozog do tej európskej témy a nejak kalkulovať. Zaujímavé. A možno to príde, že nejaká európska téma, no napadne, ale zatiaľ. Ak je nejaká otázka, ale ja ešte medzi tým, vy ste teda naznačili, že chystáte z Inge Hrubaničovou na scénar hlavnému filmu. Jedna z tých otázok, na ktorú som sa chcel spýtať, je, že ako by som to naformoval, proste ste dokumentaristka, ale teda ťahá vás to aj k hranému filmu a vnímate rozdiel medzi dokumentárnym a hraným filmom? Viete, ani nie. Skôr si myslím, že to by bol film, volá sa to Zákaznícke centrum a vy vlastne preto hovorím o hranom filme, že vy musíte zaplatiť priestory a musíte aj zaplatiť ľudí, ktorí vám venujú ten čas. Že takisto by to bol veľmi lacný film. Ja proste nechcem robiť taký ten klasický hraný film, ale hovorím o hranom filme, lebo je napísaný presný scenár a presne by som vedela, ale robilo by sa to veľmi jednoducho. Určite. Porovnanie napríklad nákladov na tak niektorý z vašich dokumentárnych filmov voči tomuto hranému, myslím absolútne čísla, ale teda ako to asi vychádza? A to neviem povedať, ale určite keď si chcete zaplatiť priestor a nejakého človeka, ktorému poviete, že budeš herec a skúšate s ním, tak ten čas je slušné mu zaplatiť. To je jasné, o tom nepochybám. Či je to dajme tomu 5-násobok, 2-násobok oproti dokumentu? Ja neviem ani povedať nejakú sumu, možno dvojnásobok asi. Pýtal som sa aj na to, že vlastne Jarovite kedysi, keď tu bol, tak ešte v tom čase bol mal len tie svoje dokumenty, ale tiež hovoril, že on to nevníma ako že dokument a hraný film, že by bol nejaký rozdiel, vníma to ako dobrý a zlý film. Svojím spôsobom teraz nedávno teda dokončil svoj hraný film, tak ma to zaujíma, že či to nie je trošku aj taký zákonitý vývoj, že ten dokumentarista ako stárne, tak už možno tam nebude behať po tých námestiach a bude chcieť točiť niečo viac. Je to teda možný vývoj aj u vás? Ja myslím, že nie, lebo ja stále si myslím, že to je to najlepšie behať po tých námestiach. A ja milujem situácie, ktoré človek nevie predpovedať. Uh-huh.
Ale to s tou Inge naozaj vzniklo spontánne, že ona je ten človek, ktorý bude hrať seba, tak v niečom je to dokument. Ja som len povedala o tom, že my to spolu tvoríme. Je to ako ten film Babička, ktorý som robila s Čestným Kopeckým. Tak tá Tamara hrá seba, tak v podstate je to ďalší druh nejakého dokumentu, ktorý by bol trochu viac pripravený. Ale takisto by sa improvizovalo a hľadalo. Takže ja jasne. Tým, no, možno som sa aj zle vyjadrila. Nie, som to vnímal, myslím, takto rovnako. Ale ja si myslím, že ja si budem aj, dokiaľ budem vládať, asi behať po tých námestiach. Budeme držať palce. Má niekto ešte z prítomných nejakú otázku? Budem veľmi rád, ak sa spýtate. Spýtam sa teda, Matia, máš ešte pripravenú nejakú ukážku, ktoré by sme chceli, aby sa Zuzana vyjadrila? Dáme. Justícii prekáža zatiaľ tejto stovke sudcov. Nie všetci však súhlasili so zverejnením svojho mena. Dôvod je ten istý, pre ktorý vyhlásenie podpísali. Tvrdia, že majú strach. Strach podľa nich vyvolávajú návrhy na odvolanie z funkcie sudcu pre kritické názory. Najznámejším príkladom bola Jana Dubovcová. Tresty hrozia aj ďalším. Nikdy sme nemali pocit takéhoto ohrozenia, ako je to dnes. Signatári hovoria o zneužívaní inštitútu disciplinárnych konaní po nástupe Štefana Harabina. Disciplinárky to naozaj ako je vec, ktorá kole oči aj tak viditeľná, že naozaj tam treba mu veľký žalúdok tváriť sa pri disciplinárkach, že je s nimi všetko v poriadku. Ja si myslím, že už len to, že začali na ne chodiť veľvyslanci normálnych západných štátov, je príznak toho, že tam vidia o veľký, obrovský škandál. Kapacita pojednávacej miestnosti je daná počtením na 7 dní. Čiže bohužiaľ nie je prípustné, aby vlastne verejnosť stála. Čiže tí, ktorí sedia, teda môžu byť svojím. Pani Sikina, ktorý hovorí o tom, že musí byť zachovaná dôslednosť za niekoho, kto je dnes pojednávacej miestnosti, čiže nemôžete stať. Pokiaľ je zachovaná dôslednosť, ako to na vás pôsobí, keď si pozeráte teraz takúto ukážku? Neviem na to, to je taká, iba nad tým som rozmýšľala, že to bola takáto moja drzosť, lebo nesmiete to nakrúcať. Ja som tam mala veľkú kameru a vedela som, že to musím nakrútiť. A tvárila som sa, že mám na kamere iba zvuk. A vedela som, že ja to natočím a potom budem riešiť zakryjem sudcom, aby nebola jasná ich identita. Že mi išlo tú situáciu. Ukázať to, ako prebiehajú tie disciplinárky. A veď aj Korda tam mal kameru, ako nejak to nezakrýval. Ako? Korda tam mal kameru, nezakrýval to. No, ja si myslím, že on to točí, ale neviem, že či to použije. Použije, jasné, aha, tak. Pretože, ako on to, vy vlastne, keď začalo to pojednávanie, tak sudcovia sa vyjadrili, že kamery musia ísť preč. Aha, jasne. Keď sme pri tejto téme, ak som teda dobre postrehol, teraz dcera pani Laukovej sa podala nejakú žalobu, alebo sledujete to ďalej, ten jej proces, nie? Válkovej? Áno, viem, že ona stále bojuje, ale stále, veď tí sudcovia sú tam... Nezme. Sú tam rovnakí a myslím, že nemá šancu. A nevnímate ani trošku, že teda, aj dajme tomu aj ten váš dokument, ale celková je tá situácia, že sa to trošku to súdne toho ako zlepšuje? Ja myslím, že sa to zlepšuje, ale keď som... Ja som takú gratuláciu napísala
Dušanovi, Dušan, Čimo, teraz je vlastne Boharabinovi. A keď to vyhral, tak on je mladý človek, ktorý má síly bojovať a zrazu dostal takýto vysoký post. Ja som sa strašne potešila, že takýto človek sa tam dostal. A on mi povedal, že je to veľmi ťažké, lebo on prešiel ako nie s nejakým veľkým počtom hlasov, takže že to bude iba boj a není to asi nejaké, je to lepšie, ale není to nejaké pozitívne moc. Tak od normálnej krajiny máme ďaleko, to asi všetci vieme, no, to je žiaľ. Asi chce to ešte dlhé roky, no, aby sa to nejako dalo do tých normálnych kolejí, aspoň tak, ako je to v Čechách. Vnímate, že v Čechách je tá situácia lepšia? Viete čo, určite. Mňa pozvali ústavní sudcovia na debatu a hrali tam dva moje filmy. A vôbec aj tá atmosféra tých sudcov a ich otázky, no to sú úplne iní ľudia. Čiže normálne ste pustili vaše dokumenty a ste o tom debatovali? Hej, oni majú také večery každý útorok a bola tam šabatová. Oni sa tak stretávajú a si proste debatujú a rôznych hostí si volajú. To sa mi tiež dá zaujímavé, že u nás to nie je niečo také, si neviem predstaviť, že by robila súdna rada. A súdna rada je verejná a kľudne sa tam chodí pozrieť, lebo to je zážitok. Pre mňa to bol obrovský zážitok, keď som išla na súdnu radu. To vidíte pár nejakých tetiek, takých jak z trhu. Vôbec nemáte pocit, že toto sú tí sudcovia, že toto je nejaký, že elita spoločnosti, ale keď som bola naozaj v tých Čechách, čo ma pozvali, tak ja som mala ten pocit, že to je elita spoločnosti, že to je ten rozdiel, no. No, ale žiaľ, nemôžeme sa všetci odsťahovať, do čeho musíme zostať na Slovensku. Veď, ja chcem robiť na Slovensku film. To som teraz nenaražal na to, že vy žijete v Prahe, to som myslel skôr obecne. Za to môže môj môj, že som v Čechách. Za hlasom svojho srdca treba ísť aj na koniec sveta, o tom nie je pochyb. To držíme palce. Takže nech sa páči, má ešte niekto nejakú otázku? Idem s mikrofónom. Dobrý večer. Tie témy, ako vyberáte, to mne zhruba jasné, teraz toho, z čoho čerpáte. To je ten spoločenský život. Ale čo vás presvedčí, že toto je tá téma, ktorej sa chcete venovať, ktorú chcete natočiť, ktorú chcete podať ľuďom tým iným spôsobom? Asi keď to začnem robiť, tak viem, že to má význam v tom pokračovať. Veľa vecí začnete robiť a vidíte, že nie sú ani ľudia, ktorí by o tom hovorili. Sa mi párkrát stalo, že som niečo začala robiť a povedala som si, že to musí počkať. Lebo vy vlastne robíte dokument s ľuďmi a vy potrebujete tú spoluprácu. Ja odmietam robiť dokumenty také, že tých ľudí zmanipulujem, alebo, jak sa hovorí, ja tomu hovorím, že bábkové divadlo. Proste vy si vymyslíte príbeh. To sú teraz také kameramanské filmy, ktoré máte krásne natočené, ale vy vidíte, že ten človek vám iba hrá nejakú vymyslenú postavu, ktorá sa tvári ako jeho život. Ale neviem, takže ja vlastne hľadám tie témy aj na základe tých ľudí, ktorých si vyberiem a je to tá spolupráca s tými ľuďmi, ktorými sa tak nadchnem pre tú tému. Ako v tej krehkej identite vy chodíte za nejakými ľuďmi a vy to s nimi vytvárate, čo budete nakrúcať. Oni vás inšpirujú a ja myslím, že to vtedy ma to baví, keď je to takto, keď ja nie som tá, ktorá má tie nitky a hovorí, tuto sa postala, toto hovor. A vlastne na tom je založený ten slovenský dokument, nás to učili aj v škole, keď som ja študovala u Hanáka, tak to je to, že vy si vlastne všetko pripravíte, vy si toho človeka nahráte, a ten človek, vy mu dáte takto ten papier a povie, toto sa nauč.
Tak robil Hanák papierové hlavy. Lebo možno to súvisí aj s tým, že sa nakrúcala na film. A ten filmový materiál je drahý, tak on to proste chcel, aby sa ten človek naučil, povedal to, aby to bolo presné. Tak ja si hovorím, že máme digitálne kamery a ako viem čo by som chcela natočiť, ale tých ľudí nemanipulujem do toho. My pôjdeme spolu do krčmy, už dávate druhú otázku. Vlastne nefunguje pán Žana. Nechcem ani nejak komplikované to položiť, ale my poznáme však aj vašu sestru z tej hudobnej scény a vieme, že ste tak vlastne rebelky obidve svojím spôsobom, aj prístupom, aj spracovaním tých tém. To chcem povedať, že vlastne v tých Čechách, keď my sa s nimi porovnávame, pretože máme o nich najviac informácií, sú správ, aj z filmov, aj z televízie, tak vidíme, že ten, my ako by sme sa od nich učili v tých Čechách, že prístup, že tí ľudia, keď majú s niečím problém, tak tú tému spracujú alebo sa pýtajú aj politikov a práve preto je tam možno tá situácia aj v tom súdnictve na vyššej úrovni ako u nás, lebo u nás je to za tými Karpatmi, tým ľuďom, keď majú problém, tak idú do hory na huby alebo na pole a chcú mať radšej pokoj, nemať problémy, či v zamestnaní, alebo či už je to školstvo, alebo hoci nejaké iné odvetvie, tak opýtam sa tak, že vy ste vlastne rebelky. Či si viete predstaviť, keby sa tá doba zvrtla aj s tým Mečiarom a po tých filmoch by ste mali myslieť, že problémy tu na Slovensku? Že či by ste vedeli si predstaviť, že by ste obetovali nejakú slobodu kvôli tomu, že by ste vyjadrili tie svoje názory a pýtali by ste sa tým spôsobom, ako ste sa pýtali? Že by ste prípadne vedeli sedieť? Vy by ste sa vedeli uplatniť aj modelingu, takže myslím si, že by to... Že s tou sestrou by si myslím, že mohli mať problémy vďaka tomu slobodnému prístupu k tým témam, čo na našom území nie je celkom obvyklé sa pýtať takto otvorene, alebo robiť tieto témy aj politické, tak že by vás to mohlo stať, povedzme, aj tú slobodu. Či ste na tom, o tom uvažovali pri tých filmoch? Ďakujem. Na tým sa vôbec neuvažovalo. Niečo robíte, tak to robíte a potom... Potom vás niekto začne vypočúvať a vy odpovedáte, ako viete, a tak si hovoríte, no tak keď ma toto privedie do basy, tak ma to do tej basy privedie a zase by som išla do tej basy a možno by to bolo dobré pochopiť to, ja neviem, veď asi všetko je na niečo dobré. A veď to není dávno, čo sme mali komunizmus a teraz vlastne v Čechách je taká zaujímavá téma medzi tými disidentmi.